My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vítajte, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová a o čom to bude dnes? Každý niekoho potrebuje. Aj deti z detského domova, hoci majú stravu, majú zabezpečené bývanie, starostlivosť, školu, škôlku, tak predsa len potrebujú takého svojho dospeláka, ktorý im venuje individuálnu pozornosť. A o tom to vlastne bude dnes. Preto tu vítam mojich dvoch hostí. Prvým je Martin Vrábel, psychológ z programu Buddy. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Vítajte, ďakujem, že ste prišli. A druhým je Matúš Stračiak. Môžem prezradiť, že je to kolega, teda je to manžel našej kolegyne Alenky Stračiakovej. A ty si dobrovoľníkom z tohoto programu. Ahojte, dobrý deň. Áno. Ďakujem aj tebe, že si prišiel, že ste prišli nám porozprávať, ako to funguje. A úplne na úvod tá otázka, keď si vieme stručne povedať, že ako tento program vznikol. Ja si ho pamätám, že sme viackrát sa tomu venovali ešte v spravodajstve. Korene Buddy programu teda siahajú až do roku 2006, kedy si náš zakladateľ Ladislav Košár kúpil v obchodnom centre korálky od detí, ešte vtedajších detských domovov. A oni ho vlastne za ten jeho vďaka tomu jeho príspevku pozvali do detského domova. Jeho sa to stretnutie dotklo a pýtal sa, že ako môže pomôcť. Odpoveď bola, že vyplňaním teda nejakého voľného času. A tak sa začali robiť ako keby také rôzne skupinové aktivity, tábory letné. Mm-hmm. Prvé roky, to bolo celé na dobrovoľníckej báze. Neskôr to prechádzalo okolo roku 2010 už do takých vzdelávacích táborov, kde sa učili teda rôzne životné zručnosti tieto deti. A okolo roku 2014 môžeme hovoriť, že Buddy program už funguje v takej podobe ako dneska. Uh-huh. To znamená, že sa vytvárajú individuálne vzťahy jeden na jedného, kde ten dobrovoľník teda venuje pravidelne svoj čas a svoju pozornosť tomu dieťaťu. Ja som hovorila, že čas niekedy to je viac ako peniaze, lebo veľa z nás to rieši tak, že pošlem nejaké peniaze, nejakú sumu a vlastne ako keby už je to potom mimo mňa, že ten čas to je asi ako extrémne dôležitá vec. To som hovorila aj Matúšovi, keď ráno prišiel, že klobúk dolu, je to veľký záväzok aj. Je to veľký záväzok. Dostáva sa nám aj spätné väzby od našich dobrovoľníkov, že naozaj viac ako možno nejaké darčeky alebo nejaké značkové oblečenia, mobily, si tie deti vážia práve ten čas, ktorý im dávajú, a ten vnútorný zážitok, ktorý z toho majú, sa vlastne ako keby nedá porovnať s tými materiálmi. Úplne na úvod ešte povedzme, a to bude otázka na oboch možno. My máme takú predstavu, ja som povedal, že detský domov, no dnes to nie je detský domov, sa to volá Centrum pre deti a rodinu, poznáme to aj pod skratkou CDR, teda aby aj diváci a posluchači vedeli. Ale ako to dnes funguje, lebo ono to už nie je tak ako z toho filmu, napríklad Neberte nám princeznu, ten internátny typ. Nie. Tak ako hovoríte teda, dneska si tie CDR-ka môžeme predstaviť ako väčšie byty alebo rodinné domy, kde je skupina zhruba 10 detí alebo do 10 detí, o ktorú sa stará 6 vychovávateľov. Je tam takisto nejaký sociálny pracovník a psychológ. Ideja je taká, aby sa ten každodenný život blížil také, ako keby niečomu rodinnému. Že tie deti chodia bežne do školy, po škole chodia na krúžky, pripravujú sa do školy, robia si domáce úlohy, upratujú, varia. Mm-hmm. Aby sa naučili to, čo by sa naučili v štandardnej rodine. Tak. A Matúš, ty keď si teda už po tej skúsenosti, neviem, ako dlho, keby si nám mohol možno povedať, robíš toho dobrovoľníka, a že za ten čas tvojimi očami, čo si možno nevedelo o fungovaní tých detí? Ja, relatívne krátko, lebo ja som prechádzal nejakým výberovým procesom a začali sme v apríli tohto roka. A takže, to nie je krátko už? Á, tak myslím si, že vzhľadom na tú dĺžku tej celej misie, myslím, že je to taký začiatok. A to CDR-ko... Tým, že sme boli veľmi dobre ako keby pripravovaní na tú celú misiu, si myslím, zo strany programu Buddy,
Tak bola nejaká predstava. Hej. Mm-hmm. Ale tiež nevidím úplne do detailov chodu toho CDR-ka, mm-hmm. ale z toho, čo ja mám navnímané, tak prebiehajú tam... Tá hlavná odlišnosť oproti nejakému štandardnému životu je hlavne v tom, že tam prebieha nejaká smenná prevádzka mm-hmm. tých ľudí, ktorí sa starajú, tých opatrovateľov. Takže to je trošku neštandardnejšie a je tam väčší režim. Mm-hmm. Že je to skôr o tom režime a o tej fungovaní celej skupiny. A tam práve sa dostáva asi na pole ten program Buddy, kde je to viac individuálne a viac sa pracuje s tým. A je tam jeden človek, kto pre to dieťa non-stop, dá sa povedať, svojím spôsobom, keď potrebuje sa poradiť. Áno, tak by to malo asi prebiehať. Vy ste chceli niečo doplniť? Ja teda áno, hej, doplním Matúša, že hej, že tie deti v tých CDR-kách majú pokryté bývanie, stravu, vzdelanie, lekársku starostlivosť, aj starostlivosť v kolektíve, ale že ten jeden až dvaja vychovateľia na službe, akoby aj keď robia, čo vedia, tak je náročné sa individuálne venovať každému jednému z tých 10 detí a práve aj na túto ako keby potrebu reaguje program Buddy tým, že ako keby dávame Buddy dobrovoľníkov týmto deťom, ktorí práve ten svoj čas a tú pozornosť v tom vzťahu jeden na jeden dávať vedia. Ale vieme si rozmeniť nadrobné, že prečo potrebujú to Buddyho alebo v akých situáciách ho potrebujú? Úplne, že tak primárne, že prečo tie deti potrebujú Buddyho, že tie deti si vo všeobecnosti nezažili od svojho detstva skúsenosť s nejakým dlhodobým, blízkym, dôverným vzťahom, ktorý väčšinou teda ako deti máme s nejakou primárnou opatrovateľskou osobou, zvyčajne je to otec, matka alebo starí rodičia. A týmto deťom to chýba. To znamená, že ak takúto skúsenosť máme, tak sa v nás ako keby zakorení taká základná dôvera, ktorú si potom prenášame aj do iných vzťahov a v zásade veríme, že ten svet je pre nás bezpečný a vo vzťahoch sa dá fungovať. Tieto deti to nemajú, majú skôr teda viac či menej zlých skúseností a zranení s dospelými, preto oni majú skôr opačný postoj, nedôveru voči ľuďom a skôr sa pozerajú na ten svet ako na také neúplne bezpečné miesto a žijú ako keby v takom stave ohrozenia. A práve to je tá podstata Buddy programu. A on ako keby poskytuje takú korektívnu, hovoríme, skúsenosť, že tí deti si môžu skrze ten Buddy vzťah zažiť nejaký dlhodobý, blízky, dôverný vzťah s dospelým, ktorý tam je pre nich, nesúdi ich, neodsudzuje, reaguje na ich potreby, dáva im lásku, priateľstvo, svoju pozornosť. A skrze to si vytvárajú novú skúsenosť a hovoria si, aha, tak možno to tak úplne nie je, že sa nedá nikomu dôverovať, ale niekomu sa tu dá. A túto dôveru si potom prinášajú do ďalších vzťahov, a čo potom zásadne ovplyvňuje ich kvalitu života, pretože vo vzťahoch ako keby fungujeme všade. A Matúš, za teba, keby som ti položila tú otázku, že na čo potrebujú tie deti toho Buddyho už z tej skúsenosti, tej pár mesačnej, ktorú máš? Ono je to asi presne o tom, čo odznelo, že aj to, čo ja vidím, že im v zásade skoro nič nechýba. Uh-huh. Že z toho materiálneho, z tej starostlivosti, je to také akože nemám pocit, že by tam bolo treba niečo nosiť. Alebo tak, ale chýba im proste niekto, kto tam bude. A kto tam bude nejak pravidelne, kto príde, keď sa dohodnete, že má prísť, kto zdvihne telefón, keď je treba, komu nejaký dospelý, s kým sa dá rozobrať možno niečo hlbšie. Uh-huh. A kto ich nezradí, proste bude taký stály strom, ku ktorému sa bude dať obrátiť. Myslím, že to je najdôležitejšie. Ja som napríklad hovorila deťom, keď sme sa rozprávali o tom, teda, že budem tu mať vás ako hosti, tak som mi hovorila, že vieš, že tebe, keď sa pokazí mobil, spadne ti, rozbije sa, ty mi zavoláš, ja to vyrieším. Keď ti niekto povie niečo v škole a je ti z toho smutno, zavoláš mne. Je toto ten princíp, že alebo vieme si povedať aj tie rôzne situácie, kde sa očakáva, že ten človek zasiahne, pomôže. Ja neviem, či to vybavovanie občianskeho preukazu alebo niečo podobné aj. Je toto ten princíp v zásade, že ak dieťa teda, ak už naozaj že si sa s tým dobrovoľníkom sa vybuduje vzťah, tak mnohokrát dieťa, ak sa niečo deje vážne alebo aj dobré v jeho živote, tak je tou prvou osobou, za ktorou ide, ktorej volá a ktorej to hovorí. Pretože ten dobrovoľník je takou butľavou vrbou, za kým naozaj, že častokrát sa nám dostáva deti, že to je naozaj už v podstate najbližší človek v jeho živote. Mm-hmm. Pretože v tom centre, samozrejme aj tam sa obracia na vychovateľov, aj tie deti majú svojich obľúbených vychovateľov, ale ten vychovateľ tam nie je stále. Mm-hmm. Niekedy sa aj vymenia, niekedy vychovateľ odíde z práce, niekedy sa deti menia na skupine. Že nie je to tam ako keby úplne až také stabilné, ako
ako by tie deti možno potrebovali. A Matúš, ty prečo si sa rozhodol, alebo ako to bolo, že si sa rozhodol vlastne venovať ten svoj čas? Lebo hovorím, že to už je ako vážna zodpovednosť, ako keby musíš počítať s tým, že ten čas budeš mať nielen zajtra, pozajtra, ale aj o rok, aby to dieťa naozaj nezažilo nejakým spôsobom sklamanie. Toto bola tá najväčšia vec v rozhodovaní. Vlastne ujasniť si to, že to nemôže byť iba chvíľkové, alebo nejaký taký akože teraz pomáhací rozmar, že ma to prestane baviť o pol roka, ale že to bude niečo dlhodobé. A, takže to bolo to najnáročnejšie v rozhodovaní. Ale začalo to, myslím, že tak klasicky, hej, že hlavne manželka vždy niekomu pošlo peniaze, keď je nejaká zbierka alebo tak. A ja mám dlhodobo pocit, a to teraz pri všetkej ako skromnosti, že máme strašne dobrý život. Akože naozaj, že buď sme toho dostali do života dosť veľa v niektorých oblastiach, a v niektorých oblastiach, v ktorých nie, no tak sme si to aj s manželkou vedeli vyboxovať. A vieme sa pobiť s tým životom a vieme si ho zabezpečiť veľmi pekný a veľmi fajn. A to je obrovský dar. A myslím, že to by bolo trošku treba vrácať. A cez tie peniaze je to nejaké také prvoplánové, pokladnica tiež nie je neobmedzená vždy. A človek hľada niečo, kde to bude mať dlhodobejší impact. Hej, že presne, že keď niekde pošlete peniaze alebo spravíte dobrý skutok, to je super, môže to akože pomôcť na nejaké obdobie. Ale ten body program je famózny a nejak fascinujúci v tom, že dokáže naozaj niekomu zmeniť život alebo mu pomôcť v tom živote zásadne. A keď len spravíte nejakú takú akože nežnú odchýlku v tej ďalšej trajektórii života a môže to viesť k niečomu lepšiemu, no tak to je úžasný úspech. Akože, či už pre to dieťa, ale aj pre mňa egoisticky, keď sa na to pozriem, že spätne, keď sa pozriem, že v tejto oblasti som mohol niekomu pomôcť a nasmerovať ho lepšie alebo mu pomôcť v nejakých ďalších krokoch a jeho ďalší život po ďalších XY rokov môže byť v tom lepší, tak to je strašne dobrý pocit. Hej. Takže ako to bolo na jednej váhe, na druhej váhe bolo to, že áno, je to obrovský záväzok a nie len, ja to vnímam ako záväzok nie do 18-ky, ale vnímam to ako záväzok proste nejakého dlhodobého priateľstva, kde naozaj jednou z tých základných podmienok, ako som to ja pri tej príprave navnímal, je to nesklamať a nezmiznúť z toho života, hej, lebo by som bol ďalší z tých dospelých, ktorý ho sklamal. A neváhal si nad tým, že presne pri tejto príprave, že bol si už potom už úplne istý, že do toho chceš ísť, alebo bál si sa niečoho? A bál som sa. Ako tá príprava bola drsná, hej, že keď som napríklad zistil, ako málo ľudí prejde do toho programu z tých, čo majú záujem, tak ako to si to bolo dosť zásadné. Takže to bola taká prvá obava, že človek môže, ako musí sa s tým, aj nám to zdôrazňovali vždy, že ako buďte s tým OK, že keď náhodou vypadnete v tej príprave, lebo to sa stáva, to neznamená, že ste horší alebo čo, a je tam tá zásluha, že to človek naozaj chce robiť. Mm-hmm. Čiže toto bola taká psychologická vojna vnútorná, že človek sa musí nastaviť, že áno, možno už ako keby to nedám v tej príprave. A potom tie veci nám veľmi transparentne komunikovali, že to môže byť ťažké, že sú tam takéto a takéto nástrahy. A sú tam obavy. Jasné, že musia tam byť obavy, lebo bez nich by to bolo príliš sebavedomé a myslím, že nie je zodpovedné, keby človek išiel rovnými nohami do toho domu. Pán Vrabel, ako to je teraz s tou prípravou, alebo ako dlho vy si testujete toho človeka, či naozaj ten, koho necháte vstúpiť do života toho dieťaťa, tam aj zotrvá? Z pravidla to trvá okolo 3 až 6 mesiacov, kedy si tí uchádzači o dobrovoľníctvo akoby prechádzajú sériami nejakých pohovorov. Spočíva to v individuálnom pohovore, ktorý je taký naozaj hĺbkový, osobný. Potom je tam skupinový pohovor, je tam psychologický posudok, referencie. Čiže to trvá nejaký čas, a počas ktorého ako keby tak ako hovoril Matúš, že aj my jednak spoznávame toho dobrovoľníka, ale aj on spoznáva body program. A naozaj ako keby si tak transparentne a otvorene komunikujeme veci a ak teda máme šťastie, tak máme nových dobrovoľníkov. A keď, dajme tomu, sme sa rozprávali o tom veľkom síte, tak ja neviem, koľko máte ročne záujemcov a koľko ročne, ale aj reálne pošlete do toho terénu za tým dieťaťom? Máme zhruba okolo 200 až 300 prihlášok a zhruba nejakých 20 nových dobrovoľníkov. A čím to je? 10%. Je to tak, ako začal Matúš, že je to špecifický typ dobrovoľníctva so špecifickou skupinou, ktorá je krehká, ktorá je zranená a vyžaduje si to ako keby špecifickú osobnosť toho dobrovoľníka. Preto je to tak, že nestačí len úplne, že chcieť. Samozrejme, je to úctyhodné a chválihodné, že človek chce pomáhať, ale zároveň
chránime tým aj deti, ale aj tých dobrovoľníkov samotných, pretože môže to byť naozaj pre nich, aj pre nich samotných zaťažujúce potom. Ja to sa chcem práve spýtať, že vy ste na začiatku rozprávali, že tie deti možno v tom, aké majú skúsenosti, možno aj neúplne dobré, možno, že, ja neviem, myslím si, že nereagujú na prvú tak, ako očakávame možno, že aké skúsenosti sú tie prvé, alebo na čo sa pripraviť, teda keby som uvažovala o tom, že budem dobrovoľnička, na čo sa pripraviť, čo čakať a čo neočakávať, aby sme nemali nejaké mylné možno očakávania, čo príde, a to bude otázka možno, že na obi dvoch. A na čo sa pripraviť, hej, čo bolo možno také aj z Matúšovej potom strany, že také možno, že čo ťa prekvapilo, na čo by si možno upozornil. Hej, ja poviem tak zo širšia, že s tou prípravou naozaj dobrovoľníkov pomáhame aj v tom, že máme vypracovaný systém vzdelávania a školení, na ktorý dobrovoľníci chodia, od vzťahovej väzby, ktoré je alfa a omega nášho programu, cez traumu, poruchy správania, vývojové špecifika, rôzne komunikačné zručnosti a tak ďalej, aby dobrovoľníci možno naozaj mali aj nejaký balík informácií o tej cieľovej skupine, vedeli, ako na nich reagovať, a takisto ak už dobrovoľníci sú, tak oni v tom nie sú sami, že tam sme práve my psychológovia, ktorí sa s nimi pravidelne z pravidla raz mesačne stretávame, kde sa o tom vzťahu rozprávame a dávame im podporu a sprevádzame ich v tom. Na čo by sa mali tak ako keby pripraviť? Čo by som pichol je asi, že vybudovanie toho vzťahu sa nedieje hneď, ale že to môže chvíľu trvať. Chvíľu znamená aj pár mesiacov, možno niekedy aj viac ako rok, že chvíľu trvá, kým si akoby to dieťa pustí k sebe, toho dobrovoľníka, pretože ono aj na jednej strane chce mať takéhoto človeka, na druhej strane sa bojí. Bojí sa toho zranenia, pretože jeho skúsenosť z minulosti mu hovorí, že nejakí dospelí tu už boli, ale odišli. A preto ako keby naozaj chvíľu trvá, kým naozaj uverí, že ten dobrovoľník tu bude stále a dlhodobo. Matúš? Ja by som nerad zachádzal ako keby do detailov. Áno, to sme sa dohodli, že nič osobné nebudeme. Ale možno je také, že tvoja skúsenosť, čo by si možno, že na čo by si upozornil a na čo by si, lebo to už tu zaznelo svojím spôsobom, ale prečo si aj, ty si hovoril, si rád, že si do toho išiel, tak možno, že takéto nejakú tvoj feeling z toho. To dôležité, a čo aj do budúcnosti by som asi povedal, že treba dobre počúvať, že čo pri tej príprave hovoria, lebo človek niektoré veci berie tak automaticky, a oni úplne automatické vždy nie sú. Hej? Že naozaj ide o špecifický vzťah a minimálne, ja neviem, moje polohe, že som dospelý, ktorý ja neviem, roky robí v komunikácii a vie komunikovať s ľuďmi, si myslím, ale poprvé špecifikum je to, že máte nejaké buddy dieťa. Musíte vedieť komunikovať s buddy dieťaťom, a to dieťa je dôležité. A potom celé to je špecifické v rámci tých všetkých atribútov toho. Takže určite veľmi dobre počúvať, snažiť si to ako keby rozložiť na začiatku, lebo viem aj ja, že už v tom procese môže prísť veľa otázok a áno, aj tí buddy koordinátori ja tak odkazujú na to, že sa o tom hovorilo, hej, ale človek si to tak akože úplne neopratal veľakrát. Takže je to stála výzva. A veľmi čo ma prekvapilo, bol napríklad ten výberový proces, ako už tam to začalo, že to bolo ako jedno dosť veľké prekvapenie, že ja sa smejem občas, že kedysi veľmi dávno ktorými kvôli jednej práci robili bezpečnostnú previerku a to bolo veľmi obdobné. Takže na to sa tiež treba pripraviť. A ako je to? Stojí to iba čas alebo aj peniaze? Ja neviem, napríklad tá situácia, ktorú som spomínala, ktorá je taká pomerne bežná u detí. Tí, čo máme deti, vieme, že permanentne rozbitý telefón napríklad. A to dieťa dnes, tie deti všetky žijú ako aj s tým telefónom v ruke. Jednoducho je to tak. Asi určite aj v tých CDR-kách, že napríklad taká situácia, čo vtedy? Lebo to dieťa, neviem, či má nejaký svoj objem peniazy, ktorý je schopný je opraviť si to. Je tedy nastupuje aj ten buddy? Môže prispievať aj finančne? My sa teda snažíme, aby to bolo hlavne o tom čase, aby tam nebola nejaká veľká finančná podpora alebo nejaké veľké dary. Čiže to nie je potrebné? Nie je to potrebné, ani nechceme, aby to tak také rovine bolo, pretože tým deťom, ako, že v tom CDR-ku naozaj, že tie základné potreby majú aj po materiálnej stránke, oni dostávajú vreckové. Čiže sa snažíme, aby to bolo hlavne o tom stretávaní. To stretávanie, samozrejme také bežné výdavky ako kofola, zákusok, pizza, tak to dobrovoľník radí zvyčajne sám. Ak by aj v tomto ako keby mal problém, tak ho vieme ako buddy program aj takto podporiť finančne. Ale je to teda hlavne o tom čase, čo znamená, že
v praxi, čo to znamená, je to, že teda sa stretávajú pravidelne z pravidla raz za týždeň. Mm-hmm. To stretnutie, dĺžka je rôzna, aj možno podľa toho, že v akej fáze toho vzťahu sú. Mm-hmm. Zo začiatku to môže byť hodinka, dve, neskôr to môže byť aj celé po obede. O rok, keď už sú naozaj blízky, tak si vie dobrovoľníkov zobrať aj na návštevu, dokonca aj na prespávačku k sebe domov. Samozrejme, po schválení body programu aj centra. Čiže tam sa potom už dĺžka môže aj natiahnuť. Ak tie dvojice dávate dokopy vy? Alebo ako to funguje? Tie dvojice dávame dokopy my v spolupráci s centrom. Vlastne to výberové, ten výberový proces trvá niekoľko mesiacov, takže my naozaj máme taký dobrý obraz o tom dobrovoľníkovi a zároveň centrum má dobrý obraz o deťoch, ktoré tam má. My tie deti tiež vidíme a potom po diskusii s centrom vlastne akoby vytvárame tie. A to je, ja neviem, že ich baví to isté, alebo čo to je? Neviem, že či Matúš aj vie, že čo u vás zohralo rolu, že čo vás dalo tak dokopy, vašu dvojku? Viem úplne, že čo zohralo rolu, lebo to ostáva asi takým tajomstvom nejakým. Akože sú tak zo všeobecné, že sú to záujmy a potom sú tam aj samozrejme aj taká osobnosť, že povahové vlastnosti, temperament a takisto aj možno nejaké očakávania alebo preferencie dobrovoľníka aj dieťaťa v niečom, že s nejakým dieťaťom, nejakou históriou si to vie predstaviť, možno nejakou nie, že by to bolo príliš náročné. Tak viacero veci, čo zároveň. Ale ten taký záverečný matching, akože je jedna z tých najfascinujúcejších fází, že keď čakáte, že to dieťa, že kto to bude. Že to je také úplne. Ako dlho si čakal? To bolo, myslím, že pár týždňov tých záverečných. A potom ten telefonát, že máme batý dieťa, no, to bolo také. Bol si rád, alebo bol si v strese? Bol som v strese strašno. A myslel som si, že nebudem v takom strese, ale bol som v strese. A pre mňa je otázka možno, že aj, lebo a ty máš určite nejaký vplyv, teda na to dieťa, s ktorým sa stretávaš, to je určite, to je nepochybné. My sa rozprávali o tom, že tie väzby sa tam, to že to nie je vidieť úplne, hneď v tej chvíli, zrejme ten efekt príde neskôr, ale on sa to tam niekde vytvára a raz to nejakým spôsobom sa tak naplno a viditeľne prejaví, ale napríklad teba to zmenilo, máš pocit, že aj tebe to vlastne niečo prinieslo také iné do života, čo niečo ťa to naučilo, niekam ťa to posunulo? Určite už teraz a verím, že v budúcnosti ma to ešte viac posunie, ale ja som človek, ktorý občas mení tie záujmy a naozaj akože mám milión kadejakých, príde záujem o lietadla, príde záujem o rôzne témy a občas som taký prelietavý a tu ma veľmi učí toto celé vlastne také zodpovednosti v rámci tejto témy celej body a toho vzťahu. A učí ma to určite väčšej empatii, určite väčšiemu možno záujmu presne mimo toho materiálneho, že to je strašne dôležité. Lebo tá pomoc naozaj ako genericky pre väčšinu ľudí je naozaj akože pomoc finančne. Každý to tak má zakodované. Mm-hmm. Ale toto strašne učí o tom, že to tak nemusí byť. To môže byť o nejakom hlbšom zmysle toho celého. A ja sa ešte chcem spýtať, že teda keď sa rozprávame o tom efekte, tak ste spomínali, že vlastne funguje tento program od roku 2014, že koľko dvojíc odvtedy ešte stále nejakým spôsobom funguje, alebo aký je ten pre vás ten efekt, ktorý by ste vedeli ľuďom povedať, že ja neviem, vidíme, že dieťa, ktoré malo buddyho, jednoducho bolo možno úspešnejšie v tých prvých rokoch po tom, čo vyšlo z toho domova. Alebo ako to je? Vieme si to takto nejako rozmeniť tiež nádrobné? Hej, my si sledujeme ten dopad na niekoľkých úrovniach. Jednak každý rok robíme také rozsiahle dotazníky s deťmi aj s centrami, aj s dobrovoľníkmi o kvalite vzťahu, kde si zistujeme, že nakoľko sú šťastní v živote, nakoľko sú spokojní jeden s druhým, nakoľko sú kompatibilní, chcú spolu byť, že takú celkovú kvalitu. Potom máme taký väčší výskum v spolupráci so SAUKom, Slovenskou akadémiou vied a Fordham University v USA, kde sledujeme, kde porovnávame skupinu buddy detí a detí, ktoré ešte nie sú v buddy programe v rôznych veciach ako sebavedomie, sebahodnota, sociálna podpora, vzťahy s rovesníkmi, samota, odolnosť. A veríme, že buddy program bude mať práve v týchto kategóriách dopad. A tiež si sledujeme napríklad štatistiky ako bývanie alebo práca po odchode z centra, kde podľa našich štatistík vlastne všetky deti aj po odchode z centra majú bývanie, ktoré prešli buddy programom
a 90% z nich má prácu, myslím, že až po 2 rokoch sme si to merali, čo je vyššie ako pri deťoch, ktoré neprešli body program. Tam je to okolo 60-70%. Uh-huh. A to je super vlastne, lebo nie je to samozrejmosť, že deti po odchode z centier majú prácu a bývanie. Ja som vlastne pred časom pracoval aj v domovoch na polceste. To sú inštitúcie, kam mladí dospelí už po odchode z centier môžu ísť, ak nemajú kam ísť. Čiže je to ešte taký medzistúpeň. A my sme v tých domovoch na polceste sa snažili tých mladých dospelých osamostatniť a vôbec to nebolo jednoduché. A tiež som ešte pracoval vo väznici, kde tiež bola nemalá skupina práve detí z centier. Takže naozaj, že... Ale čím to je? Čím to je, že sú inak životoschopné? Že ten buddy im pomôže nájsť aj to bývanie? Alebo že sú oni schopné ako keby sa lepšie o seba postarať? Akože tak prakticky im môže možno pomôcť v tom procese osamostatňovania, že podporuje ho v hľadaní práci alebo v bývaní, ale podľa mňa to hĺbšie je to, že čo som hovoril na začiatku, že to dieťa si ako keby vybuduje takú základnú dôveru voči druhým ľuďom. A keď hovoríme o celkových dopadoch tak na tie deti, tak aj dobrovoľníci, aj centra hovoria, že sú také samostatnejšie, sebavedomejšie, majú lepší sebaobraz, lepšie fungujú vo vzťahoch, vedia sa lepšie regulovať emočne, sú viac motivované do vecí. A to sú všetko veci, ktoré akoby, keď sa spoja, tak potom to dieťa je odolnejšie a života schopnejšie po tom odchode. A my sme hovorili, že 2014, to znamená, bude to 10 rokov, čo funguje ten program budúci rok. A tak tie dvojice stále sú v kontakte, stále spolu fungujú? Áno, akože u nás teda fungujú zhruba niekedy po 20. roku života dieťaťa, ich ako keby už púšťame z našej starostlivosti, že keď dvojica sa zapája niekde medzi 12. a 16. rokom dieťaťa, tak kým má 20-25, tak ubehne niekoľko rokov a v tom čase už naozaj aj ten dobrovoľník je samostatný v podpore, už je ten vzťah naozaj vybudovaný. Už je to na nich dvoch a už ako keby ich tak aj spokojným srdcom púšťame, že vlastne už to zvládnete aj bez nás. Buddy programu od roku 2014 prešlo zhruba 160 detí. A ešte možno, že také, že keď pribudne ročne 20 teda dobrovoľníkov, ktorí prejdú teda tým programom, koľko detí potrebuje toho buddyho a koľko ho má, to ma zaujíma. No 160 už málo, v súčasnosti je v našom programe 110 detí a tých detí, ktoré eventuálne by bol vhodných na zapojenie, tam máme vekové kritérium, že od 12 do 16 rokov, že nie úplne malé deti zapájame a tak takýchto detí na Slovensku je radovo zhruba možno aj 800. Takže ten potenciál rastu tam ešte je. Že... A čo chcem teda spomenúť, aj tuto je, že dneska už pôsobíme na celom Slovensku. To znamená, že dneska naozaj každé dieťa už má šancu mať svojho buddyho a už je ako keby potrebný len ten dobrovoľník. Matúš, ako hlboko máš v živote ty toho človeka, že denne nad ním rozmýšľaš, uvažuješ? Ako často sa, dajme tomu, stretávate? Určite. Akože denne, tým, že je tam nejaká periodicita aj tých stretnutí a nejakého kontaktu, že si napíšeme, zavoláme, tak ten človek je v nejakom úzkom okruhu ľudí, na ktorých príbežne človek myslí. Ja ešte doplním, že jedno z tých zaujímavých zistení bolo to, že som videl v rámci tých prípravných konaní veľké očakávania veľa ľudí, ktorí sa zapájali do programu v tom, že a koľko detí pomaly spraví doktorát po body programe. Hej, že také strašne ako ambiciózne ciele mali tí budúci dobrovoľníci, že aké obrovské veci vlastne potom deti dokážu. A ako keby bolo dôležité tiež si uvedomiť... Výkon, že... ako keby hľadali výkon a nie tú psychickú pohodu tých detí. Áno, presne. Alebo to, že zo mňa aj z body dieťaťa to spraví lepšieho človeka. A možno to veľakrát stačí. Hej? Že, alebo človeka s lepším pohľadom na svet. Hej?
a presne akože zosúladiť tieto ambície nejakého takého akože mentorstva pri nie je to niekedy potrebné. Ako človek môže byť šťastný, aj keď nemá 4 doktoráty, ale vie si ako keby upratať lepší život a byť lepším človekom a mať krajší pohľad na svet. Ty si nemal väčšie očakávania, dajme tomu? Ale jasné, že ja som ako keby s tým do toho išiel. Presne človek si povie, presne 4 vysoké školy pomôže mi študovať, má to nakreslené. A potom to ako musí pochopiť, že to nie je o tomto. Hej? Že opäť máme nejaký taký štandardizovaný, ako nám rodičia tlkli do hlav, musíš vyštudovať, musíš, neviem. Nie je to veľakrát dôležité, ako dôležité je žiť spokojný život. A toto je inak akože problém tiež ako všeobecne, akože pohľadu na deti, že sa na ne pozráme, že kde budú raz študovať, aký výkon dosiahli, či majú jednotky a vlastne také KPI, treba sa možno asi zamerať viac na to, že či majú tú psychickú pohodu oni, či nám dôverujú. Presne tak. A vlastne akože my sme len radi, ak ten batý dobrovoľník neskôr aj podporuje dieťa v nejakom rozvoji, ale že to sa nedá bez toho vzťahu a bez tej dôvery. Že naozaj v tých prvých rokoch je dôležité budovať s tým dieťaťom vzťah a až potom, ako keby, keď už je to puto pevné, tak to dieťa je vôbec schopné reagovať na tie rady a možno pomôcť s podporu toho dobrovoľníka. A možno ešte prichádzajú teda Vianoce. Čo sa očakáva vlastne v takýto čas? Akým spôsobom sa postarať o to dieťa? Pretože to je takéto obdobie. Ja mám napríklad pocit, že obdobie, ktoré by malo byť šťastné, ale my ho často práve naopak ho inak prežívame, keď, ja neviem, prídeme o kamaráta, nejako rozkmotríme sa s niekým a takže vo finále to môže byť akože trošku smutnejšie nakoniec. A že dá sa tam trošku pomôcť aj tým deťom? Počas tých sviatkov akože snažíme sa, aby tam ten kontakt určite bol a ono často je aj intenzívnejší, že predsa aj tí dobrovoľníci, aj tie deti majú viac času, majú sú dovolenky, prázdniny, tak v tom je to pekné, že trávia spolu zvyčajne viac času ako počas toho roka a to je to najdôležitejšie a potom už záleží od úrovne tej blízkosti. Častokrát sa stáva, že dieťa ide aj na návštevu ku dobrovoľníkovi, vidí ako tráviť sviatky so svojou rodinou, ale aj spätne dobrovoľníci sú pozývaní do centier a dobrovoľník trávi čas s tou celou skupinou a vidí ako tam fungujú a v tomto je to také pekné a samozrejme si dajú možno aj nejaký malý darček, ale snažíme sa, aby to bolo možno v niečom špeciálne, aby to nebolo len naprvu niečo materiálne, ale aby to bolo niečo osobné, čo tú dvojicu vystihuje. Možno nejaké handmade veci, alebo nejaký fotoalbum, spomienok. Aby to bolo niečo aby osobné. Aby to nebolo o cene toho darčeka, ale o hodnote, hej? Presne tak. A ono to priťahuje veľmi, akože dávať darčeky alebo snažiť sa nejak rozmaznať a tak. A to človek musí mať na pamäti, hej, že to nie je o tom materiálnom. A myslím si, a viac to napríklad aj ja mentálne riešim v čase Vianoca, takže že myslím si, že je dôležité zintenzívniť ten kontakt napríklad, hej, že to je ten najväčší darček v rámci toho. Ale napríklad nám to pomohlo aj doma, že sme menej začali riešiť darčeky, že ja som bol dosť materiálny, čo sa týka darčekov a teraz mi vôbec ako na nich nejak nezáleží. A myslím si, že určite nemal účasť toho dosiahlo aj buddy program. Toto je to, čo som zapýtala, že či ťa to nejako zmenilo, niekam posunulo. Čiže toto je možno jedna teraz z tých vecí. Teraz v čase Vianoc určite presne, že mi úplne až tak nezáleží na tých darčekov, ale na vrúcnosti tých vzťahov. Ešte otázka možno na obi dvoch, že začalo to korálkami, sme sa teda dozvedeli úplne akože nejakou bežnou situáciou, ktorú asi sme už každý zažili, len nie všetci to dotiahnu ešte potom niekam tú myšlienku, majú na to čas a priestor, ale že prečo vlastne sa stať buddym, prečo o tom uvažovať vôbec a to vlastne by ste mi mohli obidvom povedať, pretože určite nás sledujú diváci, ktorí si povedali, že dobre, nemám síce toľko peňazí, ale mám veľa času a chcem ho nejako venovať. Vieme, že tu sú projekty, ja neviem, náhradných babičiek a rôznych takýchto situácií, že naozaj, že vedia tieto veci fungovať, ak sú aj koordinované, sú pod nejakým dohľadom aj psychológa. Takže nech sa páči, priestor pre vás teraz, možno taký odkaz. Väčšina teda buddy dobrovoľníkov, ktorí sú v programe, tak samozrejme majú chuť pomáhať a majú chuť pomáhať adresne. Takže ak sú ľudia, ktorí chcú pomáhať adresne priamo, že naozaj budú mať priamy vplyv na formovanie mladého človeka, vidia v tom zmysel, tak smel a majú teda čas, sú stály, stabilní, zodpovední, vytrvalí a sú schopní budovať dobré vzťahy dlhodobé, tak radi ich uvidíme a privítame. A Matúš? Tá adresnosť je najdôležitejšia z toho všetkého, že naozaj človek môže sledovať
ten impact tej pomoci. A prečo konkrétne, tých adresných programov nie je veľa. Ne? Mm-hmm. A duplom by som povedal, že prečo potom buddy program, no kvôli tomu, že to majú celé strašne vyšpičkované, že majú to akože premyslené, sú veľmi nápomocní, každý dobrovoľník má svojho koordinátora, na ktorého sa môže obrátiť. A naozaj mám pocit, že po tých rokoch vedia, čo robia. Čiže je to úplne vychytané všetky chybičky, ktoré by mohli byť? Sú, tak chybičky ja si myslím, že určite. Tým, že sme špecifickí ľudia a špecifické buddy deti, tak tie ako keby špecifika toho vzťahu a nejaké možno odlišnosti oproti nalinkovaným nejakým programom v rámci toho určite sú vždy, ale zatiaľ mám pocit, že sa k tomu stávajú čelom vždy. Snažíme sa byť zodpovední. Verím, že chybičky sú vychytané, ale stále sa snažíme niekam posúvať. A sú nejaké napríklad veci, ktoré nesmú robiť buddy? Alebo že čo je, že no go, že to nie? Mňa napadlo... čo sme sa tu bavili práve s tými veľkými ambíciami niekde posúvať to dieťa, že to by naozaj zo začiatku asi ani robiť nemali, že tam je naozaj dôležité budovať ten vzťah a nejaké prílišné tlačenie toho dieťaťa do niečoho by mohlo byť kontraproduktívne a to dieťa by mohlo až ustieť z toho vzťahu. Tie deti majú krehký sebaobraz, to znamená, že nehodnotiť, neodcudzovať, nezľahčovať problémy. A potom aj také praktické, že nedávať im peniaze, nepodpisovať za nich zmluvy, záväzky, neubytovať ich, keď sú na ulici. Aby sme ich samostatnosti naučili, tak v ich prospech je to svojím spôsobom. Áno, je to v prospech detí, ale aj toho dobrovoľníka. Ja som si opakoval napríklad, že nesnažiť sa byť otcom, hej, alebo taký otcovský prístup, ale naozaj myslieť na to, nesuplovať nejaký rodičovský faktor tam, ale naozaj byť kamošom a nastaviť sa na tú vlnu staršieho a mladšieho kamoša. Taký ten partnerský prístup je naozaj... Taký kamoš, naozaj by to bol buddy kamoš. Taký kamoš, áno. Ktorý podrží, keď treba. Ďakujem vám pekne, že ste tu boli. A ja dúfam, že by sme sa mohli stretnúť možno, že o pár rokov, keď teda tvoje dieťa už nebude dieťa, teda, ktorému sa venuješ ako buddy, ale že dospelý. A že si povieme potom, že ako to vlastne celé bolo, kam sa to posunulo. A že si porozprávame na konkrétnom možno prípade aj tú skúsenosť. Že sa to stretneme možno v trojici. Určite môžeme a verím, že to bude pozitívny príbeh. Ďakujem pekne ešte raz, ďakujem vám pekne. Ďakujem. Prajem aj vám pekné sviatky, samozrejme aj divákom. Dúfam, že ste sa teda dozvedeli zaujímavé informácie. Ak neboli úplne kompletné, tak kedykoľvek sa môžete obrátiť aj na koordinátorov programu a určite vám povedia viac. Zatiaľ pekný deň prajeme, ostaňte zdraví.